Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Dostal som sa do novej kapitoly, jedlo, tipy máme za sebou, takže ideme do prvej lekcie. Máme nájsť pomaranč. S týmto pomarančom sme sa už stretli pri tipoch. Pomaranč portakal. Teraz slovo pasta. Tu si treba dávať pozor, že či to slovo je v angličtine alebo v turečtine. Pretože anglické slovo pasta znamená cesto, makaróny, špagety. A v turečtine mu zodpovedá slovo makarna. Naopak, keď máme turecké slovo pasta, tak to znamená koláč. Makarna. My jeme špagety, cestoviny. Cukor, šeker. Šeker. Vajce, jumurta. Jumurta. Pasta. No teraz napíš to po anglicky, to znamená to pasta. Slovo pasta bolo povedané v turečtine a v turečtine slovo pasta znamená koláč. Oni jedia pomaranče. Oni pomaranče jedia. A všimnime si, že tu máme portakal, pomaranč. To bolo v tých typoch, že ak použijeme podstatné meno bešlena, tak vlastne nerobíme z neho množné čísla. Keď je vo funkcii, ako tam bolo písané, priamého všeobecného predmetu. Dokonca aj tá koncovka ler by sa mohla vynechať. Káva je studená, voda je horúca. Káve. Souk. Voda. Sijak, horúca. Sijak. A sme na konci. A máme to perfektne.